To je krv. 35-ročný muž vlače krv a nie je to, prosím, upír. Tento chlap kupuje kvety plastu navlečenému do šiat. Rozpráva sa s vami? Viem, že nie je skutočná. Chodí s bábikou, aby neokúsil sklamanie. Škoda, že nemôžeš prísť ku mne do postele. Doktor House. Dnes o 20.55 na Wow.